prváci druhej základnej školy v Sobranciach majú za sebou svoj prvý polrok v školských laviciach. Po úspešne zvládnutých prvých školských nárokoch ich preto slávnostne pasovali do stavu žiackého. Polročné prípravy majú za sebou aj žiaci základnej umeleckej školy v Sobranciach. Výsledky svojej tvorivej práce predviedli na polročnom koncerte vo všetkých štyroch vyučovaných odboroch. Prechod dieťaťa z materskej do základnej školy býva neraz neľahký a vyžaduje dobrú spoluprácu medzi rodičmi a školou. Práve prvé školské mesiace bývajú pre dieťa najdôležitejšie z hľadiska vytvorenia si pozitívneho vzťahu k učeniu a škole, ktorú bude v najbližších rokoch navštevovať. Svoje prvé mesiace v školských laviciach majú za sebou aj prváci z druhej základnej školy v Sobranciach a preto, ako už majú na tejto škole zvykom, prišlo na rad ich pasovanie do stavu žiackého. Pasovačka na našej škole je už vlastne tradíciou. Každoročne pripravujeme takúto slávnosť pre prvákov, ktorí vlastne sú už našimi žiakmi, ale vlastne tie ich povinnosti sú pre nich spočiatku také ťažké, zdajú sa im, že budú mať s nimi problémy, ako ich zvládnu, ale ten prvý polrok vlastne ich ubezpečí v tom, že je to naozaj jednoduché a s pomocou učiteľov zvládnu a tie každodenné povinnosti sa už stanú takými radostnými povinnosťami, by som povedala. Pasovačka prvákov troch tried sa uskutočnila za prítomnosti rodičov, starších spolužiakov i pedagógov školy. Jej príjemným spestrením bolo vystúpenie žiakov školy, pôsobiacich v školskom folklórnom súbore Sobrančaník. Potom prišli na rad samotní prváci. Skôr než boli slávnostne pasovaní, sa sami predstavili svojim prvým školským vystúpením pred svojimi rodičmi. Slávnostný akt pasovania vykonal riaditeľ školy aj za pomoci veľkej školskej ceruzky. Prechodom cez otvorenú školskú bránu a priložením ceruzky na rameno žiaka sa aj tohtoroční prváci stali oficiálnymi žiakmi školy. Pasovačka je taká radostná udalosť, deti sa na ňu veľmi tešia. Prváčikov máme neúrekom, čomu sa veľmi tešíme. Máme tri triedy, pretože otvárame väčšinou tri triedy, čo nás veľmi teší. No a naši prváci si pripravili krásny kultúrny program, rôzne výtvarné práce, ktoré vidíte aj tu na za mnou a nimi vlastne potešia svojich rodičov počas tejto slávnosti. Na záver slávnostnej pasovačky bolo pre malých prvákov pripravené prekvapenie v podobe ohňostroja a sladkých tortičiek s písmenkami abecedy, s ktorými sa počas vyučovania od septembra pravidelne stretávajú. Páčila sa mi veľmi pasovačka a hlavne tie všetky tance. Bolo to pre nás milé prekvapenie aj s tými tortami. Na pasovačke sa mi veľmi páčilo a bolo to veľmi pekné. Najviac sa mi páčili tance. Prvých 5 mesiacov školského roka hodnotili aj učitelia prvých ročníkov, ktorí s deťmi v tomto období strávili najviac času. Prvý pol rok v škole už máme za sebou a máme ho úspešne. Úspešne sme ho zvládli, detičky sú dobré, zožili sa so školou, udomácnili sa tu, veľmi dobre sa nám s nimi pracuje. No a pri práci nám pomáhajú aj naše technické vymoženosti, ako je interaktívna tabuľa. S interaktívnou tabuľou veľmi radi pracujeme, hlavne deti, lebo je pre nich zábavná, zaujímavá, baví ich to, no ale pre nás, pre učiteľov, je to samozrejme spätná väzba, lebo hneď vidím, ako deti prácu zvládli, ako pochopili dané učivo, či sa náhodou text nenaučili naspamäť a potom si to všetko krásne na tej interaktívnej tabuli zopakujeme. Takisto sa venujeme deťom aj v pohybovej oblasti, využívame všetky možnosti, ktoré naša škola dáva, telocvičňu a rôzne vonkajšie priestory, takže chceme a proste tužíme potom, aby naše deti boli nielen múdre, ale aj zdravé. Prvý pol rok vyučovania majú za sebou aj žiaci, ktorí navštevujú základnú umeleckú školu v Sobranciach. Výsledkami svojej tvorivej činnosti sa pochválili na polročnom koncerte v priestoroch divadelnej sály Domu kultúry. V programe, ktorý bol určený širokej verejnosti, sa postupne predstavili všetky štyri učebné odbory umeleckej školy. Podujatie otvoril hudobný odbor, ktorý je najstarším a najpočetnejším učebným odborom na škole a predstavil sa viacerými hudobnými štýlmi v hre na hudobných nástrojoch.
Diváci v publiku si tak okrem folklóru vypočuli aj tóny vážnej hudby, hre na klavíri či husliach. Aj tanečníci z tanečného odboru sa predstavili hneď niekoľkými štýlmi tancov, čo pridávalo umeleckému koncertu väčšiu pestrosť žánrov. Moderný i scénický tanec, prvky baletu či nádych kabaretu. Výnimočným stvárnením sa na javisku predstavili žiaci literárno-dramatického odboru, pri ktorých sme sa presvedčili, že nám v meste vyrastajú nádejné herecké talenty. Predstavili sme sa s hrou, divadelnou hrou Cirkus Závedník, s ktorou sme vyhrali aj prvé miesto v súťaži v Michalovciach a postupili sme na krajské kolo do Košic. Chodím tu jeden rok a veľmi sa mi to páči. Keď budem veľká, chcela by som byť herečka a chcela by som baviť ľudí. Zachovajte panku! Zachovajte panku! Nic im stalo! Hodnotnou bodkou na záver polročného koncertu základnej umeleckej školy bolo vystúpenie školského orchestra, ktoré je vždy zárukou príjemne ladených tónov a zohratých hudobníkov. Mesto Sobrance vás pozýva na oslavy stavania mája, ktoré sa uskutočnia v pondelok 1. mája o 16. hodine v parku pred Mestským úradom. Tešia sa na vás ľudová hudba Magočky, folklórny súbor Viničiar a folklórna skupina Sobrančanky. V pondelok 1. mája o 16. hodine.